My máme m, takisto okolo, takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastavené dve základné súroviny, aký kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie Joj o našej minulosti. Joj histórii Vo všetkých podcastových aplikáciách. deň. Aj vy ste ako deti alebo v mladosti zažili, že vám mama či stará mama hovorili, poriedne sa obleč, lebo inak prechladneš zo spodu. Naozaj sa dá zo spodu prechladnúť a aký má zima vplyv na naše močové ústrojenstvo, sa budeme dnes rozprávať s pánom doktorom Jozefom Dubravickým, ktorý je urológ z kliniky Urocentrum, takisto sexuolog, androlog, transplantačný chirurg, máme to všetko v popisku. Ja sa volám Marcela Fuknová, toto je podcast o telesnom a duševnom Zdravý. Dobrý deň, pán doktor. deň prajem. Pán doktor, ako je to teda s tou zimou? Ako my vieme, že jedna sezóna zápalu močových ciest je leto. Keď si necháme na sebe mokré plavky a tak ďalej. Prechádzame z tepla do zimy, prechladneme. Ale ako je to v zime? Naozaj ten chlad tým našim orgánom neprospieda? Presne ako v lete tie mokré plavky, to je tiež chlad. Mm -hmm. A teda v lete pavky a letné hlásky, tak v zime niečo podobné. Kde moda je moda aj krásna, ale mnoho mladých žien potom neskôr trpí. Neskôr opakované majú zápaly, kvôli tomu, že majú odhalené kríže alebo sú ľahšie oblečené. Skrátka, akýkoľvek chlad na oblasť obličiek, na močové testy, môžeme do následok jednorazový alebo opakované zápaly močových ciest. Mám mnoho pacientiek aj takých, ktorí dokonca až tak dokonca zvyknú reagovať na chlad, že prejdú iba po studenom mramore, po studenom schodisku mm. na bos doma a prídu ku mne hneď obratom na ďalší deň, že majú infekciu močových a Až takýto chlad môže vyvolať infekciu. Čiže ochladenie vlastne genitálu je úplne ideálne prostredie pre baktérie. To je niečo podobné ako za chrípkou, keď ideme von v časovom prechodnom období, sme náchylnejší na výrobe ochorenia, pretože naše sliznice sa Menia a sú prístupnejšie, menej prekrvené a ľahšie dostupné pre vonkajšie baktérie. Takže takto ten mechanizmus vlastne funguje. Ono to nie je o to, že samotný ten chlad by spôsobil zápal, ale ten chlad je, sú vhodné podmienky pre baktérie, ktoré v podstate, v podstate napadnú. V, čo sa týka, v, týka teda žien, keď budeme hovoriť o ženách, je v nejakým spôsobom sú nejaké príznaky, ktoré sú naozaj také, že toto je zapal močových ciest, alebo sa dajú s niečím pomýliť. No. Ako sa to vlastne prejaví? Že... No, typické príznaky sú pálenie, rezanie, nutka je namočenie a dokonca až také nepríjemné pozity ktoré máo, kto by pochopil, dokiaľ to nezažije na vlastnej koži, ako keby rezáky také, ako by nožom alebo žiletkou sa prechádzalo v intimnej oblasti močovej rúry pri každom cykaní. Čiže tie ženy potom čo robia časovo reflexne, buď pijú menej tekutín, lebo v kuse ich nutka a reže, alebo pije veľa tekutín, ale potom veľmi trpia s tým, že každé močenie je sprevázané veľmi nepríjemnými pocitmi. Ženy poznajú svoje telo, takže tie ľahšie infekcie močových idú čina už vedia zvládnuť doplnkami výživy, v lekárni dostupne sú bežne. Ale chcem dôrazne upozorniť na ženy, ktoré majú dva a viackrát infekcie močových ciest za rok alebo posledné roky, aby na to neprehľadali, aby radšej skôr našivili odborníka a špecialista, ktorý sa venuje opakovaným infekciám močových ciest. Dôvod je veľmi vážny, že mnoho mladých žien prekladá tieto zápaly a potom sa čudujú, že majú problémy s plodnosťou, či nepodnesú. sú bolesti pánového dna, bolestivý styk, bolestivá menštruácia a po rokoch majú aj dráždivý močný mechúr, čiže imperatívne, urgentné, náhle, ťažko oválateľné e, močenie, to nevidia odkoniť a musia rýchlo utekať na záchod. Toto všetko býva spôsobené z urologických alebo urogynekologických zápalov, keď sú viac treba to potom pátrať. A ktoré možno neboli preliečené. Že e, takým, neboli ktorým, preliečené, ne? alebo, boli pre, alebo nie je dostatočne preliečené. Ďalej ja si dovolím upozorniť naše poslucháčky, hlavne ženy, že posledné posledných roko mám veľmi malé pacientie, ktoré majú e, sú krásne, elegantné, ale chýba im trošku kondícia. Stačí pol hodinku denne každej žene, kdekoľvek bude. Pozerať televíziu, pozerať podcast, stačí stiahovať pánové dno ako keď máme plný mechúr alebo vetri, stačí stiahnuť stia pánov jednou po denne pri práci v aute. Pacientky mi hovoria, že my na mňa na semafore, na červenej nie čo robiť, my sa na dubravického stiahovania pánov okay. Z toho dôvodu, že ten moč, tie zvierače sú pevnejšie. Z toho dôvodu, že ak sú pevnejšie zvierače, takže baktérie potom ťažšie prestúpia do močových ciest. Lebo mnohé ženy trpia aj unikom moču, ale ten únik moču nie je významný, ale stačí už, keď pri zakašení kýchnutí si občas môžu pri pri po, po porode, pri infekciách, pri kašaní e, si tvrknú občas. To sú už prvé príznaky, ktoré nám hovoria, že močová rúra pánva je menej dovieravá a tým je náchylnejšia na prestup akýkoľvek infekcií zvonka. Mňa ženy časokrát pom hovoria, že áno, mám to po styku, lebo sa pátrame, po čom to býva. Najčastejšie to býva po styku, po bázene, po prechladnutí, ale mám veľmi veľa žien, ktoré nemajú nič z toho, mladé, zdravé, nerodili, nemajú partnera, takže žiaden stimul, ktorý by sa očakávalo, tam nie Ale pýtam sa, či náhodou nemali občasný, dočasný, náhly príjem sacharidov, čiže cukry, akékoľvek forme tekuté, či tu áno, mali v sobotu párty a v sobotu ako boli na párty všetky, boli prišli dve ku mne s mykózou, plesňami, uh -huh. a dve s infekciou močových ciest, tá, e, kvôli tomu, že boli sladšie, pri baktérie priaznivejšie. Takže uh -huh. toto sú jednoduché odporúčania pre ženy, ako znížiť frekvenciu infekcií močových ciest v takomto období. To znamená, že nie sú to len tie mladé, povyzliekané dievčata, čo majú holé kríže, ale sú to možno aj staršie ženy, ktoré, dajme tomu, v prechode alebo takéto staršie, ktoré už majú oslabené panvovedno a ľahšie sa im tie baktérie dostanú. Presne, každá veková skupina má svoje topky. Uh -huh. To znamená, že napríklad uh, mladé odhalené kríže a na, na spodné partie sú viac odhalené celko aj nohy. A nosi, ja A minusukne ja minusukne presne a veľmi také vysoko položené, čiže tým veľmi náchylnejšie naozaj na prechanutie. Mhm. A potom sú to ženy, ktoré už rodili a ktoré už v určenom veku. Dá sa očakávať tieto vôňa dna. A na to sú dobré tie cviky. Denodene. Stačí. Na mnohé ženy mám také úspechy teraz s so staršími ženami 80 ročnými, ktoré prišli s takými ťažkosťami. Stačí naozaj znižiť príjem sacharidov, denne pol hodinku cvičí pánové dno, a pozor, jedna vážnejšia vec je, stačí iba pár kilo dať dole. V novembri bola teraz o tom konferencie, kde profesor Šihra ši o tom hovoril krásne, kde stačí iba 20% poklesu váhy, mm -hmm. sa zníži o 50% poklesu uniku moču u žien. Takže maličko, za málo dostanú ženy veľký benefit pre svoje zdravie. Ja Lebo to opak, aj, to tak netlačí. netlačí a pozor, prost... opakované infekcie močistie sú nielen mechúr, ale potom to môže prejsť až na, aj dokonca mladých žen, na obličky, zápaly obličiek. To potom následne sa môžu prejaviť až k zlyhaniu, čo sa tiež venujem pri transplantácii obličiek. Áno, vy ste teda spomínate, že vy ste jeden z transplantačných chirurgov, ktorý transplantuje obličky. To znamená, že skutočne uh, treba si na ne dávať pozor. Toto skutočne môže viesť až k poškodeniu obličiek a naozaj ku zlyhaniu, možno v súhre nejakých zlých okolností. Presne. Čiže, čiže uh, treba, si, uh, treba si na to dávať pozor. Uh, v môže napríklad uh, takýto zápal uh, prebiehať aj bez príznakov, alebo uh, sú tie príznaky nejaké, mierne, neviem, nejaké trhanie v podbrušku, ale zároveň je tam zápal? Ako to viete zistiť? To krásne hovoríte, pretože bývajú mnoho ženy, mávajú bez príznakov baktériu, čiže pacientky nemajú žiadne ťažkosti a idú na operáciu klbov, ale nechcú ich pripustiť k operácii kvôli tomu, že majú nález moči a z bezpečnostného mm -hmm. hľadiska logicky nechcú pripustiť k operácii, ale pacientky nemajú žiadne ťažkosti, pálenie, rezanie nutka nemajú, pretože mm -hmm. prítomnosť baktérií, tam majú dokázateľne a nemajú ťažkosti. Riešenie nie, isté zvýšipytný režim a dočasne vyradiť na niekoľko týždňov až mesiacov sacharidy v akejkoľvek forme. No a povedom ďalšie, by boli povedom opačné, kde pacientky chodia ku mne od iných kolegov, ktorí robili všetko podľa pravidel, robili všetko ako má byť podľa smerníc, ale stále prišiel druhý názor, lebo stále majú bolesti pánového dna mhm. a doktor im vyšiel moč. Chemické negatívny sediment, kultivačne, útrok, robíme všetko podľa pravidel a nič nenášiel. Ale potom tie ženy boli správne vyštredené, len potom hovorili, že môžu tam mať pozápalové zmeny, ktoré je ťažšie zachytiť, ťažšie diagnostikovať alebo nemožné. Takže ja prídem a iba potvrdím nálezy kolegov, ktoré sú úplne správne urobené a negatívne. A tie sa čudujú, že ja mám ťažkosti a ja im verím, že majú ťažkosti, ale to sú pozápalové zmeny. Ja to prirovnám k koži alebo kostiam. Keď máme zlomenú kosti, tak lekár a príroda to opraví. A z času na čas pri záťaži nám aj v mene počasia môžu tie zmeny sa prejavovať v nepohodlí v tom orgáne. Uh -huh. To znamená, že čo sa tam deje? Je tam zjazvená sliznica vnútorná, alebo, alebo sú tam nejaké, vieme vôbec, že čo sú tie pozapalové zmeny? No, uh, bývajú tam ťažko identifikovateľné, zjazvená sliznica tiež môže byť, to je tiež pravda, ale zase ďalší príklad. Máme pacientov, ktorí majú Fantomové bolesti. Uh -huh. Nemajú z nejakého dôvodu končatinu, amputovaná si ja pri práci alebo z, z cukrovky a oni cítia prsty, uh -huh. ktoré nemajú. Čiže toto je tam prirovnanie. Ak sa vylúči všetko urologicky, ginekologicky, ak sa vylúčia ťažkosti, tak potom naozaj tam iba zmeny inervácie, ktoré veľmi negatívne pôsobia na to prežívanie pacienta. A to je tiež jedna z vecí, ktoré by asi tá žena dopustiť nemala, aby takto dopadla. To znamená, že naozaj si asi tým zápalom treba predchádzať. Jednoduché predchádzanie. Sacharuje znižiť, sičiť a potom teraz je veľmi známe, určite väčšina žen počula o kyselne hyaluronovej, ktorá sa používa na kožu, ale je ju možné aplikovať aj do močového mechúra. Mám s tým bohaté skúsenosti. V centre sa aplikuje bezbolesne. Uh, moje kolegyne to aplikujú do močového mechúra a je to ohradené poisťovňami, čo je významný faktor, lebo aj oni prišli na to, že hoci to nie je lacná liečba, ale je to dostupná a zniží následky, takže sa má zmysel. To je taká GAG -g vrstva. Sa tak, to volá. presne. Mm -hmm. tak. Takže tá vrstva, ktorá ochraňuje, predtým, aby tie baktérie sa stihli tam vôbec prilepiť. Takže, takže, je možná aj táto aplikácia tej kyseliny hyalurónovej. Možno keď nejaká žena má opakované zápaly naozaj. Tak... Toto tak... je normálne pola po ako má nále má dva a viac infekcií močových ciest, ako nále má tieto ťažkosti opakovane, je indikovaná, ak súhlasí, na bezbolestnú aplikáciu kyseliny hyalurónovej. Aplikuje sa to on dvoch mesiacov, šestkrát sa aplikuje mm -hmm. v týždenných intervaloch plus minus do močového mechora bezbolesne a to môže mať moje kolegyne ktoré som to určené. Takže asi sa aj takáto procedúra naozaj ktoré má absolvovať, ak by žene skutočne mali tie zápaly ničiť život, lebo to je ako veľmi nepríjemné naozaj. Môže sa pri tých zápaloch objaviť v moči aj krv? Áno, mm -hmm. veľmi dobrá otázka, mnohé ženy sú vyplašené. Či už lekár zachytil krv mikroskopicky alebo viditeľne. Mm -hmm. Je to ako pri výražkách, keď máme na tvári, ak máme nejaký zápal, tak pri zápale sa môže tá časť prekrviť ale môže aj ako v rámci očistnej schopnosti sa prekrvuje viacej a môže zakrvácať. Čiže je to neprieme, treba vylúčiť vážne ochorenia. Utrázokom vylúčim uh, na uh, kamene v uh, močovej chorí, prípade nádory. Ešte používame špeciálnu metódu moč na titologické vyšterenie, uh -huh. ako je u jen cytológia krečka, tak bývajú u močových ciest. A u fajčarov hlavne. Uh -huh. Tam je väčšie riziko, že to môže tak nádor. Takže vylúčiť nádorové ochorenie a pomáha vylúčime tieto všetky kamene nádory, tak potom je zápal a zapozápalové zmeny z dôvodu väčšieho prekrevenia slinice močového mechúra. Jedna drobnosť je však, že ženy chodia pravidelne k ginekologovi a ginekologovi pravidelne posielajú aj ženy, ktoré majú krv v moči, ale nie z dôvodu týchto, čo som spomenul, ale majú takú cienu výduť karunkula. Ja to prirovnávam ku hemoroidom, ktorý každý pozná, ale nie každý pozná karunkulu, to je cena výduť v oblasti močovej rúry, ktorá tiež môže spôsobovať krv na papiriku alebo moči a vieme to ambulantne pekne ošetriť. Ale zase tiež, zase sa vrátim k tým cvikom, tie cviky pávovodná sú veľmi dobré proti na zlepšenie plodnosti, proti úniku moču, následne proti infekciám močových ciest, a proti hemoroidom. Takže celé to pávodnosť sa spevní a dokonca, keď poviem, žena pravidelne cvičí pávodňovo denne, tak hlavne tam niečo pekné, príjemné, majú obaja partnery lepšie, príjemné poznatky z intimného života. Hmm. Kegelové cvičenia na posledné pávodňa existujú u obidvoch partnerov, aj u žien, aj u mužov. Aj u mužov existujú Áno. kegelové ciky, to je zaujímavé. Keď už sme pri tých mužoch, my sme teda rozobrali ženy, môže to, že sa zle oblečú spôsobiť nejaké podobné problémy aj mužom. Je to tak, že aj muži chodia ako vám prechladnutí zo spodu? Stáva sa? Úplne aj muži, presne dobre mm. hovoríte. A dokonca až tak, že čo sme boli, kedy zvládli bez problémov, tak muži chodia aj ženy, že sedela som na studenom, sedela som na letisku alebo v čakárni, mm. ja som sedela som na studených mm. lavičkách Sadaškách. a iba z toho, že sedela na chvíľočku, tak už má také nutké namočenie a muži to isté. Prvé príznaky sú urgentné močenie, ďalšie zápa prostaty a zápa. Ale to skôr spôsobené u starších mužov, kde je to kombinácií z väčšinou prostatou. Jasné. Takže v zapal prostaty sa prejavuje ako? Joj. <laughs> uh, to je mimorej nepríjemný bolestivý mm -hmm. stav, kedy muž má pálenie, rezanie, nutkanie na močenie, urgentné močenie, musí často močiť, podobne ako žena, že má ťažko s močením. Uh, podľa pravidia by sme mali vyštoriť ten mm -hmm. pacient ak dovolí. Uh, to vyšetrenie je mimorne nepríjemné, pretože je to nejaký bolestivý zub. Bolestivý. Raz sa dotkneme, druhý už nenechá, nedovolí dotknúť, lebo mm -hmm. to je také nepríjemné bolestivé a sa prečuje antibiotikami, pokiaľ to pacient schopný tabletkovou formou doma. Ak nie je schopný, musí sa dožili a uh, v nemocničnom formou prečuje zápal. Ten zápal proste býva veľmi, veľmi nepríjemný, bolestivý a často býva spojený aj s problémom s vymočením sa, ktorý je mm -hmm. opuchnutej prostate. Jasné, čiže, čiže to ešte má má aj takéto dalšie. takéto následky v je teraz pomerne taká bežná vec, alebo je to jedna modná záležitosť, že ľudia sa otužujú. Chodia von v zime na otvorené plochy vodné kupusa. V to môže takisto spôsobiť takéto ťažkosti, podobne ako v lete? A ako sa chrániť v podstate, keď niekto robí takýto druh otužovania, druh športu? Otužovacie vedia, ako majú na to ísť. Mm -hmm. Čiže vedia, že to majú pripraviť, majú sa rozsvičiť, predtým, že celé telo zahrajú a robí to postupne, nerobia to hneď nárazovo, až do nejakej situácie životné, ale postupne to telo pripravuje na, na tieto možné tak, teplotné výkyvy. Takže vedia, čo majú robiť predtým, vedia, čo majú robiť potom, vedia, že sa majú prezliecť do uh, suchého uh, alebo teplého, nemokrého. Takže takto. Tak je, že do nič nerobí, nič nepokazí. Evidujeme vo svojej praxi za tých 30 rokov aj o užilcov, ktorí robili všetko podľa pravidel, ale keďže ten chlad spôsobil nepríjemne, tak ma evidujem aj ľadových medvedov, ktorí mali aj zápalové ochorenie. Ale to je už štatistika ako s autom. Autom tiež jazdíme a vieme, že môžeme hárovať, ale väčšina jazdí, bo vieme, že to je pomer prínosu a rizika je v náš prospech. Preto to robíme, lebo to je bezpečné, pokiaľ sa držia tie pravidlá, ktoré som spomenul. Čiže to otužovanie má ako keby viac benefitov Urč... ako to riziko, že sa teda takéto niečo pri nejakom, nejakej zhode náhod stane. Určite áno, ale najmä v kontexte našich podmienkách, kedy máme príklad prehrievané miestnosti. Toto je jeden z príkladov, prečo sú problémy že ten kontrast, teplotný gradient, ktorý je vnútroškom a vokáškom prosedním je príliš veľký a preto ľudia časť až chorolievajú. Čiže ideálne bol ten teplotný uh, rozdiel trošku zmierniť a samozrejme to, čo robia vo severských krajinách, otúženia v rozumnej miere, primerané saunovanie, telo posilní a posilní imunitu pre cievy. Uh -huh. Môže sa stáť, že sa tieto infekcie stanú chronickými? Bohužiaľ áno vo svojej praxi prichádzam bohužiaľ s tým, že pacientky mnohokrát neprídu po tých dva a viac krát, keď majú dva, dva krát infekciu, lebo jedenkrát väčšina žien to zvládne do formou v lekárni. Ale mnoho má viac krát a kým e, v tomto systéme e, sa dopracujú k špecialistovi, ktorý e, sa tomu venuje, e, značným tak trvá nejaký dlhý čas a oni už proste e, idú z choroby do choroby. Mm -hmm. uh, idú z antibírka do antibírka, to je tiež nie je úplne ideálne, lebo uh, tým si poškodia trávecú pošvu, tvoru, zmenia si pH pošvy a sú nachylenejšie na infekcie a ostávajú ho stále v inom kolečku. Čiže oni si musia uvedomiť, že treba ten kruh, ktorý je opakovaný infekciou, treba nejakým spôsobom rozumne, systémovými opatreniami, ktoré som spomínal, uh, v úrocente takto riešime, vieme ho preťať, v prvom kole znižiť frekvenciu infekcií močových ciest, v druhom kole vyriešiť. A jedna taká príjemná, príjemný komentár je... U mladších žien mám veľmi veľké úspechy v tom, že väčšina žien chce mať deti, nech sa toho neboja. Uh, deti otehotnené, mnohé prídu, že nemožno deti, lebo infekcie močových ciest. Mm. Ja ich ubezpečujem práve opak. Ako náhle žena otehotne, uh, to telo sa nastimuluje a prestane mať infekcie močových ciest. Mm -hmm. Takže nech sa toho neboja a oni prídu mm -hmm. na konzultácie. Tehotenstvo pre ženu je na úžasná vec, kde to, to telo sa je odolnejšie voči infekciám. Nemusia to mm -hmm. sa toho bať. No tak vidíte, takže to je nejaká ďalšia motivácia možno pre mladé ženy, aby mali deti. Uh, v... Hovorili sme teda o tých chronických infekciách. Vy ste v minulosti spomínali jednu vec, ktorú by sme možno mohli zopakovať. To je také zaujímavé, že niekedy ako keby stačí na zastavenie toho jedna tabletka antibiotika. Že vy to používate. A. Ako to s tým je? Lebo človek si predstaví, že antibiotika, to musím predsa vybrať od začiatku do konca, ale balenie. Ale vy máte trošku iné skúsenosti. Ako to je? Nie, iné skúsenosti, ale im podľa pravidel. Podľa pravidela, uh, jasné. Vo svete sa antibiotika na vá, výšku váhu a na doktorskú e, odporučenie doktorské, počet na počet dní a uh -huh. potom prehodnocuje. U nás je ten systém trochu ešte stále skosatený v tom, že dá sa krabička a využívajte. Mal by sa užívať antibiotika e, do ústupenia ťažkostí. Jeden uh dva -huh. dní, keď ústupia, malo by to byť dostatočné, ale za kontroly lekára, za, za kontroly kultivácie, ak sú opakované moče, infekcie močových ciest. Poďme trošku opačne. A, Nikto nechce dávať antibiotika zbytočne, nadmieru a nech používať. Ale ak má žena poza svoje telo, ak má, má opakované infekcie močových ciest, tak keď dostane zápal, kým sa dostane tá napotovosť, alebo ku praktickému lekárovi alebo ku špecialistovi, teda tá infekcia sa rozvinie veľmi. Preto je účinnejšie používať jednorazové prášky, účinná látka fosfomicín, ktorú si žena užije večer pred spaním napríklad, alebo jednorazové uh, e, vie, že máma postiku, že určite vždy skončí na pohotovosti, uh -huh. tak vieme sa s ňou dohodnúť, že nebude už tie tabletky nadmieru, ale bude presne v určených intervaloch a po dohode vzájomnej zdá iba buď ten prášok alebo polku tabletky Andvidika, ktorá je dostatočne účinná na to, aby sa infekcia nestila rozvinúť, splánoť. Ale potom, keď je splane, potom musíme naozaj celú krabičku použiť, keď sme zahasili ten veľký infekt. Ale keď sa podchytí včas, a je nielen tabletka, ale aj režim, je sacharidy, znižiť cvičenie pavodnom, hygiena zvýšená, po styku vytýkať sa mydelko betadinové na vonkajší genitál, cvičenie tieto opatrenia, keď všetky dáme dokopy, tak vieme významným spôsobom znižiť prechladnutie žien u, žien alebo do spodu, keď prechladnú, aby sa, aby sa neopakovali infekcie. Uh -huh. Keď ste spomínali ten pohlavný styk, pomôže pritom napríklad prezervatív, je to spôsobené tým, že je to telo na telo alebo, alebo, alebo nie? Veľmi dobre otázka, mám bežne ženy, ktoré prídu, jak je to možné, ako je to možné, že mala som styk s ochranou, aj tak mám infekciu močových mm -hmm. ciest. Je to jednoduchá odpoveď. Uh, ne, nevieme, nepatrame po celom prebehu interného kontaktu, ako prebieha, každý máme iný, ale musíme si uvedomiť, že my sme iba čistí my nie sme stereóny, to znamená, že oblasti nášho genitálu, napriek hygiene dostatočnej, je stále veľa baktérií. Ak ženy majú hemoroidy, mm -hmm. napríklad, tak ten povrch je v tej oblasti viacej baktériami posiatý. A môžu mám ženy, ktoré mali s ochranou pravidelne, aj tam mali infekciu. Mám ženy, ktoré nemali partnera, používali erotické pomôcky, aj tak mali infekciu. Z mm -hmm. toho dôvodu, že tá spodina genitálu je stále posledná baktériami a pôjde ako som spomínal, keď močová rúra a pánovojednou je slabšie, tak akýkoľvek mechanické draženie môže tie baktérie mechanicky potriť do vlastne močovej rúry, plus pri umenej tekutín a majú viacej sacharidov, ktoré sú živnou pôdou pre baktérie. Jasné, čiže v podstate podľa toho, čo ste povedali, ono to nie je len záležitosť týchto zimných mesiacov, nie je to len záležitosť toho chladu, ale skutočne sú tam ako keby potrebné naozaj ďalšie opatrenia, ako sa máme správať, ako máme žiť, aby sme možno tým močovým zapalom tých močových ciest predchádzali, asi rovnako už je na u mužov, možno že ženy sú na to náchylnejšie a oni sú pravdepodobne aj náchylnejšie na to rýchlejšie poškodenie tých obličiek. Presne, toto je veľmi dôležitý poznatok, lebo naozaj vieme, ja mám víziu, chrániť ženy. Môj cieľ je nie, nemusieť liečiť, ale opatreniami, ktoré sú úrocentre zavedené, predchádzať infekciám močových ciest, tak aby nás ženy čo najmenej potrebovali. Super. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie, ďakujem, ďakujem, vám za navštevu a teda to, že sa máme dobre obliekať, platí. Určite. ďakujem <laughs> Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.